Milí priatelia, milí západniari, iní obyvatelia mesta Zvolen, vítam vás tu všetkých v mene iniciatívy občianskej Zvolen Západ, ktorá organizuje tento deň sídliska. Počasie nám praje, vás je tu hojne, takže verím, že sa tu všetci budeme dobre cítiť. A ja dávam slovo šéfke Sani, nech nám to tu celé oficiálne zahájí, takže nech sa páči. Ďakujem, Miňo. No neviem, kto rozhodol, že som šéfka, ja o tom neviem, teraz som sa dozvedela, ale ďakujem v každom prípade. Dobre sa to počúva. Tak vás zdravím. Ako Miňo povedal, máme krásne počasie a treba to dneska využiť. Prajem veľa športového šťastia a chcem privítať a pozdraviť ľudí, ktorí nás vždycky podporia a všetky naše aktivity a akcie, ktoré robíme. Ako vždycky, čo sa stáva na takýchto akciách, pozvali sme veľa ľudí z mesta, všetkých našich poslancov a vždycky sú tu tí istí ľudia, ktorí prídu podporiť a pomôcť. Takže privítajte medzi nami, prosím vás, pani viceprimátorku a poslankyňu za volebnú mestskú časť Zvolen Západ, magistru Alžbetu Stánikovú. Pána poslanca za našu volebnú mestskú časť, ktorý dneska bude teda aj športovať. Je tu aj v role sponzora, aj v role poslanca, aj futbalista, pán Vlado Bela. Zdravíme. No a naše pozvanie prijal náš sused, športovec, človek, ktorý na mestu má na starosti kultúru a šport, pán Pálo Grznár. Vítame taktiež. A keďže už jedna časť športov začala, nebudeme dlho, keďže máme mierny skos, ja by som poprosila pani viceprimátorku, ak nám môže na úvod povedať pár slov a nech sa nám vydarí dnešný deň, už 6. ročník Dňa sídliska. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ja už aj nebudem veľmi dlho hovoriť, pretože sme sem prišli kvôli niečomu inému. Ja by som sa chcela všetkým zatiaľ účastníkom poďakovať, že prišli na toto krásne podujatie. Je to každoročne to občianska iniciatíva, môžeme podať, vyšperkuje. Vždy s niečím novým príde, takže v prvom rade jedno veľké ďakujem patrí občianskej iniciatíve Zvolen Západ, že sa stará o obyvateľov Západu, pomáha nám, poslancom, návrhmi, ale aj riešeniami mnohých problémov. Takže nech sa nám deň sídliska vydarí. Trikrát hurá! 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 Hurá!